Ako sa vám žije, Roman? Ťažko. Opäť prichádza čas. Bojím. Snažím sa. Kedy vám na dvere zaklope nádej. Ty si vôbec pamätáš, keď v tomto dome ešte sa svietilo? Pretože nádej je to. Vieš, keď sa prebereš a si odkazaný, vieš na druhých. Nevieš sa ukúpať, nevieš sa umyť, nevieš sa sám vycikať, nevieš nič zrobiť, vieš. Čo mnohí z vás najviac potrebujú. Taký máš život. Z jednej časti vynikajúci, ale z druhej strašný. Veľké emócie. Ja budem volať hrdina. Ty nebudeš volať hrdina? No. A veľké príbehy obyčajných ľudí. Môžem ťa objať. Objať? V siedmom nebi už čoskoro na Jojke.